Čaute. Vítajte pri druhej sérii podcastu Networking Point. Moje meno je Jakub Kurek a za kamerou so mnou spolupracuje Eliáš Kurek, môj brat. Pôvodne sme zamýšľali tento podcast ako koncepčný podcast, to znamená, že každá jedna séria by mala jednu tému, ktoré by sme sa držali, rozkuskovanú na drobné do jednotlivých epizód. Pri prvej sérii to bola téma Erasmu, od ktorej sme sa mierne odklonili, pretože sme chceli experimentovať, avšak vraciame sa ku pôvodnému zámeru a to znamená, že druhá séria podcastu Networking Point bude venovaná finančnej gramotnosti. Naším hosťom naprieč touto sériou bude Andrej Nejedlík, finančný poradca, ktorého ste už mohli vidieť v 11. epizóde Networking Pointu. A takto zamýšľame pokračovať aj naďalej. To znamená, že každá séria podcastu Networking Point odteraz bude venovaná určitej téme. Neskôr sa dostaneme aj k ďalším témam, ale dnes v tomto podcaste, ktorý ste si práve pustili, sa budeme rozprávať o finančnej gramotnosti. Ďakujeme, že nás sledujete, dajte like a odber a pripravte sa na dávku informácií. Bude to trošku hutnejšie, bude trošku možno rýchlejšia tá epizóda, bude kratšia, ale za to veríme, že informácie budú lepšie podané a možno viac zrozumiteľne, pretože táto séria má podtitul Peniaze zrozumiteľne. Ahoj Andrej, poďme sa dnes povenovať téme finančných poradcov. To znie ako moja téma. Áno, znie to ako tvoja téma, keďže sa tomu venuje, že sám si finančný poradca. A teraz sa posnažím byť čo najviac diplomatický, aby som ťa neurazil. Ale skús. Veľa ľudí vníma finančných poradcov tak trošku cez prsty a je to taká všeobecne omielaná téma. Keď som sa aj pýtal známych, že čo by si sa opýtal finančného poradcu, tak mi povedali otázky typu, že kedy pôjdeme na kávu a že koľko telefonátov si už dnes mal. Áno. A podobne. Či zavoláš aj spolužiaka zo strednej na investičnú príležitosť alebo na kavičku, potom tam vytiahneš, že budeš predávať poistky alebo zoberieš nejakého manažera v obleku. A poznám takéto príbehy, áno. Alebo na koľkých takých tých akciách, kde si búchajú ľudia do hrude a hovoria si, že sú najlepší, si už tento mesiac bol. Áno, potom tam príde nejaký riaditeľ s nejakým drahým autom a povie, že toto môžete mať vy. Čo sú z tvojej skúsenosti najväčšie red flagy a green flagy pri tom, keď si vyberáme finančného poradcu? Lebo už sme sa minule v 11. epizóde Networking Pointu bavili o tom, že je potrebné mať toho poradcu, alebo teda je to veľmi dobré, obzvlášť v prípade, že sa v tých svojich financiách úplne nevyznám. Ale úplne sme nedoťukli tému do toho bodu, že koho si teda vybrať a na základe čoho hlavne. Super, hej. Veľmi dôležitá téma, takže som rád, že to ideme rozoberať. Lebo vieš, niekedy to býva tak, že človek si nejakého finančáka nájde a potom je s ním celý život. A vlastne ani nevie, že aké by to vlastne reálne potom mohlo byť. Potom to uvidí až reálne, keď sa porovná s nejakým svojím kamošom o 30 rokov, že má nejako menej peňazí, než by mohol. Alebo je to podľa mňa ako jedno z tých najdôležitejších životných rozhodnutí je naozaj to, že s kým sa o tých peniazoch radíš. To je niečo podobné presne, že aj akého máš lekára, akého máš trénera, hej, že tie služby sú pomerne dosť dôležité. Aj to, aké máš zubara, veľmi vplýva na kvalitu toho, aké máš potom zuby a všetky tieto veci. Ja som si to tak nejak pomenoval, že aký by ten finančný poradca že mal byť na to, aké by mali možno parametre na to, aby bol naozaj kvalitný a vedel ti potom dobre radiť, sa s ním cítil, že príjemne, budoval ti majetok a na konci dňa si akože tak vymačkal taký najväčší potenciál, hej, že z tých svojich financií. Dám to asi postupne. Povedzme, že prvá vec, čo mám, tak som si povedal, že by mal byť ako taký, že opravár, to môžem nazvať. Lebo keď ideš, napríklad ja mám teraz auto v servise a už tam 2 týždne a trocha trpím, zistím, že aké to je chodiť pešo. Je to skvelé, ale hej, že už mi to chýba. Každopádne, tak to, keď dávaš auto do opravy, tak teraz ty chceš, aby ti tam vyriešili všetko naraz. Keď tam proste naraz riešia presne aj to, že sa priateľke podarilo pri parkovaní niečo spraviť. To som asi hovoriť nemal, ale ups. Keď tak vystrihneš. Dneska spíš na gauči, sorry. Ale však neviem, či ešte počúvate moje podcasty niekedy, ktoré nahrávame. Čiže presne, že aby tam bolo akože upravili aj tie pneumatiky, všetko naraz. A to je potom akože aj pri tom finančákovi, že kvalitný finančák by mal vedieť vyriešiť všetko naraz. Aj hypotéku, aj investície, rezervu, aj všetky ostatné veci, lebo oni tie veci medzi sebou že súvisia. A vieš, že napríklad, ak ten finančák ti vie dobre nastaviť hypotéku a držať ťa vždy v celý život v najnižšej úrokovej sadzbe, to znamená, že vždy máš viacej peniazí na investovanie, príklad. Ale ak človek iba príde, že rieši hypotéku, tak niekedy
môžem teraz hovoriť o hodinu o všetkých súvislostiach medzi rezervou, poistením, ale je dobré, ak to má všetko pod jednou strechou. Takže práve, ak je človek ako taký ten finančák, ako ten opravár. Potom druhá vec, čo by tam určite mala byť, že je, ja som si to pomenoval, že ako taký lekár, že ty keď prídeš k lekárovi a on povie, že ja som si prečítal nejaký článok, chcem takýto liek a podľa mňa toto mi je, lebo mi ChatGPT povedal, že mám teraz také neviem, pomaly rakovinu a tak lekár by nemal byť taký, že dobre a podá mu liek. Nie, hej, že lekár by ho mal vyšetriť. Mal by ho vyšetriť, zistiť naozaj, že čo mu naozaj je, spraviť tú analýzu a až potom mu dať nejaké na mieru dobré riešenie. Čiže ak váš finančák nespravil teraz to, že vám spravil naozaj dôkladnú analýzu, a to nie je na 10 minút ako v banke, to je hodinu a pol dlhý rozhovor, ktorý ide do hĺbky v tom, aké máte vy ciele, aké vy máte strachy, aký máte postoj k životu a k peniazom a k riziku. Všetky tieto veci, tak tým pádom ak to nespravil, pravdepodobne vám iba dal nejaké veľmi poruchné riešenie, ktoré nemusí byť to akože ani dobrý nápad. Takže to je potom, že tá druhá vec. Potom by som možno ešte dal ďalší príklad. Ja som si to pomenoval tak, že keď si predstavíš, že napríklad neviem, že ty teraz máš hrať nejaký tenisový zápas napríklad proti, ja neviem, kto je taký známy tenista, je Federerovi, neviem, či ešte hráva, ja to moc nesledujem. Myslím, že ešte hráva, tak proti Federerovi, tak ty akože že nemáš šancu. Že ideálne by si chcel keby nejakého svojho zástupcu, hej, zavolať, neviem, že nejakého Nadala, hej, aby teraz išiel hrať akože v tvojom mene proti nemu a máš väčšiu šancu. A keď si zoberieš, že ty teraz prídeš do banky, tak to je keby oni sú tam fakt trénovaní, oni sú tam desiatky rokov riešia, ako ti presne cez psychológiu predať tie produkty. Keď tam teraz akože ty prídeš, to je, aký by si teraz išiel hrať proti tomu Federerovi. Ty potrebuješ nejakého toho zástupcu, čiže vlastne toho finančného poradcu, ktorý naozaj v tvojom záujme ide ako keby v tvojom mene, že akože bojovať za tie najlepšie podmienky pre teba. A to je presne niečo, že ako zistíš, že či vie ti vybaviť najlepšie podmienky. Jedna z tých vecí je, že naozaj má v dispozícii všetky inštitúcie. To znamená, že nie je to, že má iba nejaké svoje dve banky, za ktoré akože on bojuje, má naozaj všetko. Má všetky banky, všetky investície, všetky poisťovne, že treba si toto overiť, sa ho spýtať. Že má taký vejarik možností. Áno, hej, že vie byť objektívny, hej, v tomto, hej, tým pádom. Takže to sú akože nejaké tri základné možnosti a ešte možno povieme, že by mal byť aj ako taký, že ako tréner, že keď ti tréner, napríklad ja som mal bežeckého trénera a on keby nastavil najprv, že dobre, tak budeš behávať takto a takto. Ja som po 2 týždňoch prestal, lebo bolo to náročné, bolo to ťažké, fakt som nevládal. Tak som sa potom povedal, že OK, tak poď behávať so mnou. A až keď som potom začal behávať s ním, mi to začalo ísť. Lebo mal som ho pri sebe, mal som tú motiváciu. A to je aj v tých financiách, že keď máš niekoho, kto ti jednorázovo nastaví nejaký produkt, napríklad že investíciu a už sa o teba nestará, naozaj každý jeden rok potom s tebou počas roka neupravuje tie veci, nestará sa o to, tak je iba otázka času, kým ten plán bude neaktuálny. Aj presne aj to auto musíš servisovať každý rok, inak sa časom pokazí. Čiže áno, pokiaľ človek nerobí tieto 4 veci, než to možno presne zhrniem, že nie je presne ako ten opravár, že rieši všetko, nie je ako ten lekár, že naozaj dáva ti riešenia, ktoré potrebuješ, niektoré chceš, že spraví ti naozaj tú dobrú analýzu a taká autorita. Presne nie je potom ako možno ten Nadal, hej, že naozaj to rieši potom za teba a má všetky tie možnosti a nie ako ten tréner, že nemá tam tú starostlivosť pre teba, čo je potom si vieš aj pozrieť, sa spýtať, že či má nejakú aplikáciu, kde potom ti chodia nejaké notifikácie, čo sa dá zmeniť, či majú nejaký možno newsletter, či počas roka sa na teba, že o teba stará, vieš sa na ňo obrátiť. Že ako sú to všetky tieto otázky a z mojej skúsenosti, že málo ktorý na Slovensku poradca spĺňa všetky tieto 4 parametre. Že málo ktorý. Bavíme sa o tom, že za svoj život som našiel takže asi jedného, možno 2. A to ja sa akože bavím s veľa ľuďmi, mám za sebou tisícky konzultácií a za sebou ja mám možno nejakých, ja som to rátal, nejakých 2,5 tisíc unikátnych konzultácií s klientami o financiách a každý ten človek väčšinou už mal nejaké financie vyriešené a iba 2-krát sa mi stalo, že ten človek to mal spravené dobre. Podľa týchto 4 parametrov. Iba raz. Ale to hovorí o tom, že väčšina z finančných poradcov je ovešaných red flagmi tým pádom. Akože je to tak, ale veľakrát je to také, že človek si ten poradca to veľakrát ani neuvedomuje, lebo to je otázka, že prečo že optimalizuje, že či optimalizuje ten svoj výkon na tvoju službu preto, aby sa mal klient čo najlepšie, alebo preto, aby on čo najviac zarobil. A áno, jasné, že keď človek rieši komplexne všetko, veľakrát rieši aj veci, za ktoré veľa nezarobí. No, to, že ja riešim poistenie nehnuteľnosti, za čo mám, neviem, 20 eur a sa s tým narobím 3 hodiny, tak akože OK, a potom tu mám vec, kde napríklad, neviem, na hypotéke zarobím 1500 eur a tiež som s tým strávim 3 hodiny.
Čiže hej, že moja motivácia tým pádom by mala byť asi logicky podľa čísel, že čo najviac sa ja starám potom o iba hypotéky napríklad. Ale ja viem, že keď môjim cieľom budovať ten majetok, inak akože je to tiež trocha sebecké, lebo akože ja mám vlastne fíšku z tých investícií, že ako keď človek investuje, ja mám z toho povedzme, že 1%, takže zarobí to v priemere, neviem, že 9 a 1% ide mne, čiže iba 8 to zarobí. A tým pádom ja viem, že moja motivácia by mal človek čo najväčší majetok, ako poradcu. A ja viem, že ak by nemal on spravené dobré poistenie nehnuteľnosti napríklad, tak tým pádom, keď sa niečo zle stane, tak on potom by musel z tých investícií vybrať, čo mne uškodí. Samozrejme. Čiže tým, že ja to mám nastavené týmto štýlom, ide tam o budovanie majetku, tak moja motivácia je akože riešiť to komplexne. Niekedy aj detaily, ktoré mi ešte veľa nezarobia, ale ja viem, že na konci dňa ako ten poradca, ktorý má fíčko z toho majetku, tak ja viem, že to zarobím. Ale to je veľmi dlhodobá hra. Ja sa na to musím pozerať, že v 10 rokoch nemôžem sa pozerať na to, že koľko zarobím prvý mesiac. Lebo jasne. Prvý mesiac zarobím viacej, keď bude som riešil iba tie hypotéky. Čiže každý klient je taký projekt tvoj, ktorý v podstate ako psychológ má klienta, alebo terapeut má klienta, ktorému sa venuje, rozpráva sa s ním, aby ho dostal z tých vecí, ktorých sa on chce dostať, tak toto je vlastne úplne rovnaké. Hej, určite, a to isté, akože pri akékoľvek službe ja odporúčam, hej, že spravte si minimálne, že 3 stretnutia s rôznymi 3 poradcami a vyberte si potom z toho najlepšieho. Akože aký nie každý z nich bude spĺňať všetky tieto 4 parametre, kto sa k tomu najviac približuje, toho si vyberte. A samozrejme dôležitý je akože aj aspekt taký ten ľudský, že ak si tým človekom nerozumieš, príde ti neviem aký otravný alebo nesympatický, tak si uvedom, že to je človek, s ktorým budeš veľa tráviť času počas svojho života. Takže mali by ste si nejako sadnúť. Mám takú zapeklitú otázku a prosím ťa, buď veľmi úprimný a otvorený v tejto veci. Čo sa ma spýtaš? Že existujú rôzne manipulatívne techniky na to, ako si získať človeka na svoju stranu. Sú o tom knihy, sú o tom dokumenty, filmy a tak ďalej. A povedz mi úprimne, stretávaš sa s týmto vo svojej branži a vidíš to okolo seba, že to niekto robí a prípadne robíš to aj ty? Ako ty vnímaš, že čo je podľa teba rozdiel medzi predajom a manipuláciou? Zhodou okolností som sa o tom dnes rozprával s jedným človekom a presne sme ako keby dospeli k záveru, že marketing a klamstvo je veľmi podobné slovo. Lebo aj pri manipulácii, aj predaji, hej, vlastne ide o to, že ja ťa chcem ovplyvniť, tak by sa rozhodol tak, ako ja chcem. Áno. Môžem to tak akože pomenovať. A otázka je to, že to, čo ja chcem, aby sa rozhodol, že či je to pre teba dobré. Pri manipulácii, väčšinou manipulácia je akože za mňa akože vtedy, to je moja 8. definícia, keď ja ťa ovplyvním takým štýlom, že na konci dňa ty spravíš rozhodnutie, ktoré je dobré pre mňa, ale zlé pre teba. Keď napríklad ja by som ťa zmanipuloval a ti predal napríklad vedome nejakú nevýhodnú investíciu, kde sú veľmi vysoké poplatky a teraz, že ty o tom nevieš, tak to neberiem ako manipuláciu. Ak ja však predám investíciu, kde je to férovo nastavené, je to win-win spolupráca pre nás oboch, že ja to niečo mám, ty buduješ majetok, to vnímam ako predaj. A teraz sa môžeme baviť filozoficky, že či ja viem posúdiť, čo je pre teba dobré, to už nejaká filozofická debata, kde áno, preto si treba vybrať niekoho, komu naozaj veríte a robiť to úprimne, lebo hej, že dobrý finančák je aj dobrý obchodník. Hej, že lebo ten obchodník, alebo možno tak nazvať, že ak by človek prišiel s tým, že naozaj on všetko vie, má v sebe vysporiadané všetky nejaké že obavy, strachy, má finančnú gramotnosť na 100% úrovni, tak hej, že toho finančného poradcu by až tak potom veľmi nepotreboval, iba mu možno vie ušetriť čas, že za ňou povybavuje nejaké veci. Ale my sme tu od toho, že aby sme ľudí ovplyvňovali. Keď ty sa teraz bojíš toho, že ja neviem, že v tých investíciách prídeš o peniaze alebo ja neviem, že čokoľvek, veľa problémov iných sú, tak mojou úlohou je ťa ovplyvniť. A teraz áno, to je otázka iba to, že či ťa ovplyvňujem dobre. A to je už tá téma, že potrebuješ sa vybrať niekoho, kto s tebou myslí naozaj, že úprimne dobre. A to je niečo, čo hej, že odporúčam si tých ľudí preveriť, odporúčam si, dobre sú tie odporúčania, ak na niekoho máte. A hej, že ale áno, robím to, predávam a ovplyvňujem. Používam obchodné techniky a snažím sa tých ľudí zaviesť tam, kde ja chcem. Ideálne za ich lepším záujmom. V ich vlastnom lepšom záujmu. Hej, akože áno, že a ono nie je lepšia predajná technika, ako to, že ja reálne pochopím úprimne, čo ty chceš a ti poviem, že akože ja potom tú tvoju potrebu napárujem nejaký konkrétny produkt. Že sa naladíš na toho človeka. Hej, že ja zistím, že ty naozaj akože záleží ti napríklad na tom, aby si vyriešil to svoje bývanie a ja to napárujem na ten produkt, že hypotéka. Príklad. Čiže keď niekto akože mal v hlave, že dobre, ja teraz to bývanie si chcem zabezpečiť bez hypotéky, dám tam všetky svoje peniaze, úspory a čo som zdedil, tak akože ja sa budem snažiť predať hypotéku,
lebo ja viem, že je to pre neho lepšie riešenie. Lebo potom tie peniaze, ktoré akože nemá napríklad, nemusí použiť na vlastné vyvíjanie, ale vie ich potom ďalej investovať. Čiže hej, že ja tam hľadám tie win-win veci, ale samozrejme nešlo by to bez toho, aby som vedel predávať. Mal si niekedy v tomto zmysle vnútornú dilemu? Takú nejakú, že si bol na také nejaké križovatke, že je toto už nejaká hranica, na ktorú narážam v rámci týchto obchodných techník, alebo si s tým veľmi dobre vysporiadaný a vieš to ako keby korigovať. Nepochybujem o tom, že to vieš korigovať v záujme tvojich klientov, ale myslím, že v sebe, že ako ti to ide. Čiže ja som mal v tomto šťastie, že ja som sa veľmi rýchlo dostal v mojej tejto finančnej kariére do pomyselného prebytku, že som nepotreboval teda ako keby na ľudí nejakým stlačiť a ich manipulovať, lebo vlastne už som bol v takom štádiu, že to ďalší klient pre mňa akože bola príjemná vec navyše. Nebolo to teraz, že keď nezískam klienta, nebudem môcť zaplatiť hypotéku a proste neviem, že deti, rodina, proste všetci budú trpeť. Takže ja som v tom štádiu nebol. Čiže ja si dovolím povedať, tak možno neviem, to nejak neskromne, ale že nemusel som nikdy akože ísť do tej manipulácie. A akože, aj keď som mal nejaké že možnosti a veľakrát akože vidím, že by som akože mohol, človek by to akože nezistil, ale akože ja si vždy možno je to aj kvôli takému strachu, že možno to není niekedy tak, že teraz tomu človeku chcem najlepšie a je to aj kvôli tomu, že ja sa bojím, že keby to zistí, ja sa dávam pozor na svoje meno. Čiže keby to zistí a o 10 rokov, kľudne o 10 rokov, potom kľudne o tom každému povie, a však Bratislava a Slovensko je malé, tak ja sa bojím tej mojej reputácie docela dosť. Jasne. Takže hej, že mám tam tento sebecký aj rozmer. Ale človek, ktorý naozaj má potom takéto, že potrebuje teraz, že je v tom nedostatku a potrebuje veľa a naháňať, tak viem si predstaviť, že v takom štádiu, že možno aj ja sám by som do toho išiel, neviem, že nechcem teraz hovoriť za druhých. Jasné. Ak to dáva takto zmysel. Jasné, že reputácia je u teba, áno, to je veľmi dobrý point, že si nepíliš ten konár pod sebou vlastne dlhodobý, na ktorom chceš stáť ešte veľmi dlho. Lebo aký by to teraz akože človek nezistil, napríklad pri vysokých poplatkoch, a on sa potom o 5 rokov možno stretne s nejakým iným poradcom, ktorý spĺňa tie 4 parametre aj dobrý a on ho na to upozorní, tak hej, tak no to ja nechcem si zažiť taký ten pocit, že toto sa deje. Že mi veľmi záleží na tom mene, lebo meno máš iba jedno. Ako si sa naučil ako keby bojovať s nejakou vlastnou pochybnosťou v tomto? Lebo všetci to máme, ak to hovorí, že nie, tak klame, minimálne sám seba určite. A že keď si v tom nový, alebo bol si teda v tom nový, čo už nie si teraz, ale ako si sa naučil dostať sa cez toto, že vlastne idem radiť nejakým starším ľuďom odo mňa o 20-30 rokov, možno aj v mnohých prípadoch, že ako sa dostaneš cez ten svoj vlastný blok v hlave, ktorý máme všetci začínajúci ľudia v nejakom odvetvi? Ja som ho mal do prvého stretnutia. Prvé stretnutie, čo som mal, tak ja som zistil, že to je tak škaredlo, že ľudia sú v lese v tejto téme, že oni fakt nič nevedia. Mne stačilo, že 2 mesiace školení a áno, ja som sa stále cítil, že máme všetci dlhú cestu pred sebou, kým budem naozaj odborník, ale taký ten, hej, že ten gap, ten rozdiel medzi tým, že ako vie priemerný Slovák našu gramotnosť a tým, že sa tomu 2 mesiace venuje, že je obrovský. Tebe naozaj stačí niekedy akože fakt, že pár hodiniek toho štúdia a ty sa akože tak výrazne posunieš. Oproti ostatným. Hej, oproti tomu priemeru. Už len keď človek, že iba nejakých 10% ľudí investuje dlhodobo v nejakých akcií v fondoch na dôchodok. To je akože, aj ti teraz ďalších 5-6 štatistik, ako sa to máme fakt, že zle v týchto veciach, ako to máme nastavené. A to je, hej, že potom som si tak predal, že je to v pohode. Že veľmi rýchlo si sa posunul na level, ktorý tvoje pochybnosti odsunul na druhú koľaj. Áno, hej, a bolo to akože kvôli tomuto, že kebyže som nejakým inom, kebyže teraz neviem, že čokoľvek iné robím, tak podľa mňa v tých financiách je to také vyhrotené, že naozaj ako cítiš ten rozdiel potom. A áno, a potom je dôležité, aby si túto akože informačnú asymetriu, ako sa to volá, tak nezneužíval presne o tej manipulácii. Bohužiaľ, veľakrát sa to akože na Slovensku deje, že ti presne ty máš tú autoritu, teda akože veríš niekomu, je to pre teba autorita, človek ti predá niečo, ty mu veríš a na konci zistíš, že to nebolo ono. Čo je momentálne tvojim cieľom v rámci tejto kariéry finančnej? Pretože teraz si povedal, že vlastne pomerne rýchlo sa vieš dostať na ten level, že sa cítiš, nazvime to seniorne, alebo aspoň teda v tej mid pozícii, že vieš viac ako to tvoje okolie. A kam sa tam dá posúvať potom ďalej? Okrem, keď sa nebavíme teraz o ziskoch a číslach, že kam sa vieš posúvať? Akože
Ja si myslím, že za 1 rok dokážeš byť naozaj že odborník. Ak sa tomu venuješ full time, nie je teraz, že si elektrikár, popri tom predávaš poistky, hej, to tým nemyslím naozaj, že každý deň to naozaj riešiš. Aha. A ten rok je pomerne krátka doba, keď si to porovnáš, neviem, s nejakým neurochirurgom, kde to tuším trvá 14 rokov, kým sa musíš vzdelávať a kým vôbec môžeš začať niečo právnik, robiť. Ktorý má 31 a ešte len koncipient. Hej, presne tak, že je to pomerne... Ja som to nebol zvyknutý, lebo ja vo financiách som 6 rokov, predtým som 2 roky riešil ITčko, ja som potom ako presedlal a v tom IT som bol zvyknutý, že to dlhšie trvá. Vo väčšine odborov to dlhšie trvá, preto sa pýtam, lebo... A ten rok to trvá aj kvôli tomu, lebo v dnešnej dobe máš veľmi veľa aplikácií, systémov, že nebyť toho, že napríklad vymyslím si, že ja teraz chcem zistiť, že či dajú, neviem, živnostníkovi, čo má 35 000 obrat, hypotéku na takto a takto. A nemusím teraz obvolávať všetky banky, ja si vyťukám do systému a systém mi to povie za 5 sekúnd. Že ako keby sú ľudia, ktorí združujú tieto informácie a iba nestačí poznať tie princípy. Ja nemusím teraz poznať všetky konkrétne podmienky všetkých poisťovní bank, na to sú všetky tie systémy, čiže výrazne to uľahčuje potom tú robotu. A preto sa dá za ten rok vlastne stihnúť, že naučiť sa naozaj tie princípy všetky sa naučiť. A že čo ďalej, tak ja to vnímam tak, že ja na tom v tých financiách podnikám práve kvôli tomu, lebo rád riešim komplexné problémy. A ako som už spomínal, a že to, že ľudia na Slovensku nevedia pracovať s peniazmi, je veľmi komplexný a veľký problém. A ja to nevyrieším tým, že budem mať teraz ďalších 200 klientov. Čiže ja sa snažím teraz presne hľadať nejaké kreatívne spôsoby, ako vlastne viem prispieť tomu, že na Slovensku sa to budeme mať lepšie. Čiže vymýšľam rôzne nejaké aj fintechové veci, robím nejaké, že presne nejaké veci, kde ty sa vieš sám otestovať, ako s peniazmi pracuješ a sám ti to potom vypluje nejaké výsledky, kde ťa to ohodnotí, potom sa vieš zachovať. Čiže rôzne takéto veci vymýšľam, ktoré, že to budú také, že ja venujem svoj čas tvorbe niečoho, čo potom tú hodnotu dokáže dávať veľkým masám ľudí. Čiže to je akože teraz ten môj cieľ. Ale niekto si vie po roku povedať, že vie, ja neviem, že mám kolegov, ktorí si povedali, že oni chcú byť že veľmi veľkí špecialisti, napríklad, že sa zamerajú na konkrétnu skupinu. Že napríklad teraz, že oni budú vyslovene napríklad že tí finanční poradci pre ITčkarov. A teraz si začneš študovať. Ale to je niečo, čo tiež po 2 mesiacoch nemáš čo robiť. Hej, že tam už potom človek veľakrát stagnuje. A preto aj to je jeden z tých dôvodov, lebo to sa potom začne opakovať, prečo je málo ktorí poradci sú takí, že to robia teraz, že 20 rokov. Lebo vieš, to sa vynudíš, to robí stále, vyhoríš, robí stále dokiaľ to isté, že človek si musí hľadať nejaké spôsoby, ako mentálne potom sa zabaviť. S kým a cez čo sa teda riadiť o peniazoch, akým spôsobom, akými cestami sa k tomu dostať? Čiže s kým sme sa asi bavili, že ideálne, akože jasné, máte kritické myslenie, hej, ak vám to zmysel nedáva, tak si to riešte sami, hej, ale áno, že za mňa určite z finančného poradcu a to je presne, hej, že ten rozdiel, či to ešte v banke, hej, alebo iba s prostredkovateľom, ktorý iba porovná hypotéky a vás nechá tak, alebo človekom, ktorý sa o vás reálne potom stará a rieši to s vami. Čiže za mňa určite využívať nejakú takúto komplexnú finančnú službu. Áno, je náročnejšie takých ľudí nájsť, ale keď také človeka nájdete, je to fakt super. A potom niekedy ešte sa ma ľudia pýtajú, že cez čo investovať. Čiže napríklad máme v dnešnej dobe rôzne možnosti. Čiže napríklad človek si vie investovať sám cez nejaké XTB, hej, že nejaké brokerov typu Intratic Brokers a také podobné. Alebo vie investovať cez banku, alebo nejakého robo-advisor typu Finax, alebo potom cez nejakého poradcu, ako som ja. Čiže toto je tiež akože nejaká taká otázka. A za mňa je tam veľmi dobrý princíp, je ten, že každé tie investície sú poplatky, ktoré vyplatíte. To je nejaká cena, ktorú platíte. Otázka je, ako dostávate za to hodnotu. Že teraz nebudem hovoriť konkrétne, ale že väčšina robo-advisorov, čo sú, tak pýtajú si pomerne vysoké poplatky za to, akú hodnotu dávajú. Že keď si vypýtajú, že majú, že 1% si každý rok zoberú z vašich investícií, tak ja by som čakal, že tá hodnota bude akože násobne vyššia, ako len to, že v nejakej aplikácii sa vám vyťukajú fondy. To už si rovno môžete robiť to sami cez nejakú Interactive Brokera. Za 2 hodiny si to naštudujete a potom akože vy viete úplne bez poplatkov investovať. Takže človek, ktorý, že je taký, že si to chce riešiť sám, určite odporúča vyhnúť sa robo-advisorom, riešiť si vyslovene, že to sú nejaké XTBčko a takéto veci. A človek, ktorý si na to až tak neverí, lebo zase nie je to až tak jednoduché, hovorím, že ten rok študuje na to akože treba, intenzívneho, tak potom to riešiť cez niekoho, keď poplatky platí, nie sa to reálne dostáva tú službu. Takže nedáva zmysel robo-advisor, ani banky mi zmysel nedávajú, lebo pýtajú si poplatky, ale hodnotu nedávajú.
ale takže potom buď si to riešiť sám, bez poplatkov, alebo potom s niekým možno ako sú tí poradci, ktorí potom reálne vám dajú tú hodnotu, to s vami riešia, vysvetlia to a sú presne akože tí dobrí poradci. Díky moc, dneska sme uzavreli, vyčerpali tému a snáď sme nevyčerpali aj vás, milí diváci. Ďakujeme, že ste nás sledovali, že ste nás počúvali a vidíme sa a počujeme sa opäť pri ďalšej epizóde. Ahojte. Čaute.